Ak hľadáte pokoj v duši, tak ste na správnom mieste. Tento kanál som vytvoril pre všetkých, ktorí by ho radi dosiahli. Toto je len prvé video z mnohých, preto doporučujem, aby ste sa stali odberateľom mojich videí, aby ste žiadne z nich ďalej nezmeškali. Ďakujem. Máte niekedy pocit, že udalosť, ktorú si práve prechádzate, je to najhoršie, čo sa vám mohlo stať? A vy neviete, ako sa s tým všetkým vyrovnať? Nevešajte hlavu. Rozpoviem vám jeden krátky príbeh, ktorý vám možno otvorí oči. Tento príbeh sa odohráva pred stovkami rokov v malej dedinke, kde žil jeden gazda, ktorý mal jedného syna a malé hospodárstvo. Jedného dňa jeho syn zabudol zavrieť ohradu, čo malo za následok, že im utiekol ich jediný kôň. Keď sa to dozvedeli susedia, prišli za gazdom a vravia: Joj, to je ale nešťastie, to je ale nešťastie, to je ale veľká smola. Gazda však spokojom odvetil: Kto vie, či je to nešťastie alebo šťastie? A išiel si po svojom. Susedia zostali zaskočení. Takúto reakciu nečakali. Ubehlo pár dní a zatúlaný kôň sa vrátil domov. A nebol sám, doviedol si zo pár kamarátov, divokých koní. Keď to dedinčania videli, neskrývali svoje nadšenie a mnohí aj závisť. To je ale nesmierne šťastie, vraveli gazdovi. Ten ale zase v pokoji odvetil: Kto vie, či je to šťastie alebo nešťastie? Dedinčania zase v údive stratili reč a nechápavo odišli. Gazdov syn sa podujal, že skrotí tie divoké kone. No pravdepodobne precenil svoje schopnosti, pretože hneď prvý kôň ho zo seba zhodil a on si zlomil nohu. Keď sa o tejto nepríjemnej udalosti dozvedeli susedia, opäť prišli za gazdom a vravia: To je ale nešťastie, to je ale nešťastie. Asi už viete uhádnuť, čo im na to gazda úplne v pokoji odpovedal. Povedal ako vždy: Kto vie, či je to nešťastie alebo šťastie? Opäť prešlo niekoľko dní a v krajine vypukla vojna. Cisár sa rozhodol, že povolá do vojska všetkých mladých bojaschopných mužov. Do dediny došli vojaci a odviedli všetkých mladých mužov okrem jedného. Bol ním gazdov syn, pretože mal zlomenú nohu a nemohol teda bojovať. Keď to videli dedinčania, zase vravia gazdovi: Aké má ten tvoj syn šťastie? Aké šťastie? A gazda pokojne, tak ako vždy, len prehodí pár slov. Kto vie, či je to šťastie alebo nešťastie. Tu sa náš príbeh končí, ale ponaučenie z neho si poniesiete po celý svoj život. Tým ponaučením je to, že by sme nemali prikladať moc veľkú váhu tomu, že zo začiatku nám nejaká životná udalosť pripadá pozitívna alebo negatívna. Videli ste niekedy symbol yin-yang? Skladá sa z dvoch častí. Bielej, ktorá je pozitívna, a čiernej, tá predstavuje negatívnu časť. No v každej z nich sa nachádza malý zárodok toho opačného. Ako môžete vidieť, v čiernej je malý biely krúžok. Je to semienko niečoho pozitívneho. To znamená, že aj v tých udalostiach, ktoré považujeme za zlé, môžeme nájsť niečo pozitívne. Sám na vlastnej koži som zažil niekoľko udalostí, ktoré vyzerali na začiatku, ako sa vraví, celé zle, alebo na figu, no nakoniec to bolo to najlepšie, čo sa mi v ten daný moment mohlo stať.
ale to sa väčšinou ukáže až s odstupom času. Takže na budúce, keď budete mať ťažkú chvíľku a budete mať pocit, že všetko je zlé, všetko ide dole vodou, spomeňte si na vetu Gazdu z nášho príbehu. Kto vie, či je to šťastie alebo nešťastie? Kto vie, či je to dobré alebo zlé? Ďakujem vám za pozornosť a budem sa tešiť do počutia pri ďalšom videu na tému Pokoj v duši. Ak sa vám toto video páčilo, poteší ma váš like alebo odber.